Keď Tvoje slovo žiari v tme, daj nech na neho hľadíme. Daj nech nám svieti na cesty a vedie nás v raj nebeský. Amen. Milí bratia, milé sestry, slovo Božie, ktoré nám dnes na sviatok Cyrila Metoda poslúži ako základ kázne, čítam v 5. knihe Mojžišovej, 5. kapitole. Mojžiš nám hovorí: Keď ste počuli hlas z tmy, zatiaľ čo vrch planul ohňom, pristúpili ste ku mne, všetci predstavení vašich kmeňov, aj vaši starší, a povedali ste: Hľa, Hospodin náš Boh nám ukázal svoju slavu a svoju veľkosť. Jeho hlas sme počuli z ohňa. Dnes sme videli, že Boh môže hovoriť s človekom a ten ostane nažive. Prečo by sme teraz mali zomrieť, veď nás strávi ten veľký oheň? Ak budeme ešte ďalej počúvať hlas Hospodina nášho Boha, pomrieme. Lebo či jestvuje človek, ktorý by ako my počul z ohňa hovoriaci hlas živého Boha a ostal by nažive? Priblíž sa ty a vypočuj všetko, čo bude Hospodin hovoriť. Ty nám povieš všetko, čo ti povie Hospodin. A my to budeme počúvať a plniť. Keď Hospodin počul hlas vašich slov, keď ste hovorili so mnou, povedal mi: Počul som slova tvojho ľudu, ktoré ti hovorili. Dobre je všetko, čo hovorili, kiež by bolo ich srdce vždy také, že by sa ma báli, zachovávali všetky moje príkazy po všetky dni, aby sa dobre vodilo im aj ich deťom na veky. Amen. Milí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi, zamýšľali ste sa už niekedy nad tým, akým spôsobom sa k nám na stoli a do našich rúk dostala Biblia, tak ako ju poznáme? Musím priznať, že keď som bol malé dieťa, povedzme v takom prvom stupni základnej školy, nemal som v tom dosť jasno. Nevedel som si to ani predstaviť, ako sa to stalo, že sa tie knihy objavili medzi nami. V konfirmačnej učebnici sme potom mali jednu odpoveď, ktorá bola doložená textom z písma. Nikdy z ľudskej vôle nepovstalo proroctvo, ale Duchom Svätým vedení hovorili svätí ľudia Boží. To bolo starodávnou biblickou rečou vyjadrené, to, čo bola tá jednoduchá skúsenosť, že Pán Boh, aby nám ľuďom povedal svoju zvesť, použil našu obyčajnú ľudskú reč, tak ako sa my obyčajne zhovárame ľudské slovo, aby pre nás bolo zrozumiteľné. A ako sa to stalo, čo si o tom hovorí aj dnešný sviatok. A tak sa od samého začiatku Biblie stretávame s tým, že Pán Boh sa prihovára k ľuďom a vždycky hľadá spôsob, ako to povedať tak, aby ľudia pochopili. Pán Boh sa približuje prostrediu, v ktorom človek žije, používa jazykové prostriedky, ktoré ten človek používa. Snaží sa prispôsobiť mysleniu, aké ľudia používajú, a potom nás z tej úrovne pozdvihuje smerom hore ku svojmu nebeskému kráľovstvu, k tomu nebeskému zmýšľaniu, k nebeskej láske. Dnešný sviatok Cyrila a Metoda nám vlastne pripomína tú istú myšlienku. Je to sviatok, ktorý nám pripomína dvoch bratov misionárov, poznáme ten príbeh, ktorí prišli na územie Veľkej Moravy, aby vyučovali našich slovanských predkov. Prišli sem preto, lebo predchádzajúci učitelia, ktorí tiež vyučovali kresťanskú vieru, pochádzali spomedzi Frankov a hovorili latinsky a náš bežný pospolitý ľud tejto reči nerozumel. Potom je škoda. Ak kto si čosi rozpráva a ten druhý ho nerozumie, až sa to bojíme povedať, také slova sú až zbytočné. A tak prichádzajú Cyril a Metod a hovoria evanjelium spôsobom, ktorému rozumel aj jednoduchý slovanský sedliak, pastier, obyvateľ dediny či dreveného hradiska, kde si v tomto našom karpatskom oblúku.
Prichádzajú hovoriť ľuďom úžasné veci tak, aby im ľudia rozumeli. Hovoria o tom, čo sa odohralo kedysi dávno pred stáročiami v vzdialenej izraelskej krajine. Hovoria o tom, čo bola pravda. To bol dôvod, prečo sem prišli, pretože niesli pravdu a túžili potom, aby podľa tej pravdy žili aj naši predkovia. Bola to pravda o Spasiteľovi Ježišovi Kristovi, ktorého Boh poslal k nám na záchranu. V tento sviatok nám dnes znelo slovo Božie z 5. knihy Mojžišovej. Je to úryvok toho príbehu izraelských dejín, kedy sa Pán Boh zjavil národu izraelskému na hore Sinaj a daroval im 10 Božích prikázaní. A to stretnutie Hospodina na hore Sinaj s národom sa odohralo za veľmi dramatických okolností, čo si sme z toho počuli. Aj ľudia tam komentujú, že úžasné veci sme zažili, zem sa triasla, videli sme oheň hore na hore. Videli sme veľký oblak a to všetko boli prejavy veľkej Božej moci. Zároveň Pán Boh tieto viditeľné prejavy svojej moci použil preto, aby ľuďom pripomenul, akú veľkú silu má a že práve touto svojou silou, mocou ich zachránil z egyptského otroctva. Vďaka tomu ich vyviedol na slobodu a chcel im dať takú nádej, že aj ďalej ich práve takisto mocne, silne bude ochraňovať. A my sme boli svedkami v tom úryvku, ktorý som čítal, také veľmi zvláštnej reakcie predákov ľudu Božieho. Videli sme Božiu slávu, zaregistrovali sme, že to bolo veľmi dramatické, ale zároveň máme taký pocit, no kto toto môže prežiť? Ako môže človek ostať živý, keď stretol živého Hospodina? Bola to taká predstava, podľa ktorej, keď stretnete Boha, tak musíte zomrieť. Dokonca to prenesli aj na anjelov. Keď stretnete anjela, to už je zväz, že idete zomrieť. Ten výsledok, ktorý tí predáci na záver povedali, je tiež taký zaujímavý. No keď by sme sa mali stretnúť s Hospodinom, zomrieť, tak choď ty. My sa bojíme, že zomrieme, tak choď ty. Ako keby chceli povedať, ty môžeš zomrieť. Alebo skús, ty možno nezomrieš. Ty máš možno privilegované postavenie. Zvláštne protirečenie. Človek sa nemôže stretnúť s Hospodinom, že by zostal nažive, ale ty to snáď dokážeš. Lebo si zároveň uvedomujú, že on sa Mojžiš vlastne s Hospodinom stretol, veď sa s ním stretával pravidelne. Odkiaľ by mal všetky tie svoje zvesti, s ktorými prichádza? A všetky sa splnili. Evidentne Mojžiš stretával skutočného mocného Boha. A tak radšej tí ľudia hovoria, ak sa to tebe darí, tak ty to urob za nás. Budeš takým prostredníkom a my budeme v ústraní. Ináč táto skúsenosť pretrváva medzi ľuďmi až dodnes. Stretávame sa s ľuďmi, ktorí sú pokrstení, možno občas prídu aj do kostola a treba povedať, že po svojej podstate sú veriaci. Sú presvedčení, že Pán Boh existuje, aj sa tak kdesi vzdialene snažia cítiť, že ja predsa patrím tomu Bohu, ale ja som to už niekoľkokrát aj skúsil, keď som povedal, počúvajte, tak skúste sa teraz pomodliť. Keď sme mali nejaký dôverný rozhovor a chcel som im povedať, že tú starosť, ktorú máte, predložte Pánu Bohu. A oni povedia, viete čo, pán farár, radšej sa pomodlite vy. Alebo im hovorím, že čítajte si Bibliu, zoberte ju do ruky, otvorte. A ľudia sa veľakrát zdráhajú, a kto vie, či by som tomu rozumel. Ani to nevyskúšaj. Urob to ty prostredník, ty farár. V takom postoji je aj kus pravdy, aj kus nepravdy. Čo si správne a zároveň nesprávne. Aj Pán Boh to tak vyjadril v prečítanom úryvku 5. Mojžišovej. To správne je, že tí izraelskí predáci dobre rozoznali, že Hospodin je vznešený,
veľký, mocný, slávny, je svätý, je dokonalý. Až by sme povedali, že v jeho blízkosti nič neobstojí, lebo je tak čistý, ako slnko, keď žiari svojou veľkou žiarou a v blízkosti slnka nič neobstojí. Čo tam padne, to zhorí. Tak nejak vnímali aj tí ľudia, keď sa priblížim k Hospodinovi. Moja hriešnosť, moja nečestnosť, moje sebectvo, to všetko spôsobí, že ja zhorím, stratím sa. To znamená, dobre rozoznali veľký rozdiel medzi Božou čistotou, svetosťou a mocou a ľudskou slabosťou až hriešnosťou. Aj si uvedomili, že my ľudia tomu hriechu sme často poddaní. Bohužiaľ, a tak by sme chceli byť dobrí, nie? A koľkokrát sami nad sebou zakrútime hlavou, Páni môj, prečo som toto urobil, toto vykonal. Oni teda poznali svoju hriešnosť, možno, že to nevedeli tak jasne vysloviť, len to vyjadrili tou zdržanlivosťou vo vzťahu k Pánu Bohu. Choď ty. Toto bolo na ich postoji správne. Ale oni si nedokázali odpovedať na druhú časť otázky, ktorá s tým je spojená. Ako je to možné, že Mojžiš prežije? Mojžiš sa stretáva s Hospodinom a nezomrie. Je to snáď výsledkom toho, že Mojžiš je svätý? Je dokonalejší v plnení Božích prikázaní? No to určite nemohla byť pravda. O Mojžišovi zo samotného písma svätého vieme, že v mladosti, v jednom návale veľkého či hnevu, či zanietenia za svoj národ, dokonca zabil Egypťana. No veď on bol vlastne vrah. Okrem toho vieme, že bol málo výrečný, tak sa vyhovaral Hospodinovi pri povolaní, pri horiacom kri. Páne, veď ja neviem ani dosť dobre rozprávať, neposielaj mňa. Nebol práve ten typ vodcu, ktorý sa hrnie dopredu. Nebol dokonalý. A predsa v blízkosti Božej obstal, prežil. Jeho dokonalosť teda nemohla byť dôvodom toho, že mohol komunikovať s Pánom Bohom. A ak sa to nespýtali tí Izraeliti, vtedy spýtajme sa to my. Čo teda umožnilo Mojžišovi prežiť v Božej blízkosti? Hľadajme v tom poučenie, ktoré možno aj nám, čo si povie. Lebo aj my sme hriešnici. Aj my sme nedokonali a hádam, vnímame tú ten nekonečne veľký rozdiel medzi Božou svetosťou a našou nedokonalosťou. Ako teda môžeme byť v Božej blízkosti a zachovať si život? Vďaka čomu Mojžiš obstal? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Mojžiš predstupoval pred Hospodina po veľkej pokore. Pokora, to bol ten kľúč. On sa nepreukazoval svojou dokonalosťou, nevyzdvihoval svoj pôvod. On hovoril aj o svojich nedostatkoch, celkom otvorene. On sa kajal zo svojej slabosti. On stále vyznával, Pane Bože, ja som na Teba odkázaný, ja bez Teba absolútne nič nedokážem. Pane Bože, Ty si ten, kto zachraňuje. Ty si ten, kto môže pomôcť. Urob to pre slávu svojho mena. Aj tento argument počujeme u Mojžiša. S takýmto pracovníkom Pán Boh mohol skutočne veľa dokázať. Lebo Mojžiš vždycky dával priestor, Bože, Ty konaj, ja to budem len taký nenápadný služobník. Ja len budem realizovať Tvoje plány. Mojžiš bol obyčajný človek, Pán Boh sa mu obyčajným ľudským slovom prihováral, a vďaka tomu Mojžiš mohol takisto obyčajne ľudsky Božiu vôľu zvestovať ľuďom. Výsledok bol ten, že sa Božia sláva, Božia vôľa na zemi rozširovali. A toto je spoločný bod prečítaného príbehu a posolstva dnešného sviatku. Vierozvestovia Cyril a Metod prišli medzi Slovanov nie s veľkým ohlasovaním a prízvukovaním svojej nadradenosti, slávy, lebo oni predsa patrili ku jednému z významných národov, ku významnej kultúre východorímskej ríše. Mohli spomínať svoju vynikajúcu vzdelanosť, mohli spomínať
svoje úspechy v misionárskej práci. Ale oni sem prišli v pokore. V kráse slova, v zrozumiteľnosti reči, tak, aby boli blízki poslucháčom. Nepozdvihovali sa nad ľudí, ale sklonili sa k ľuďom a tak ich pomocou Božej moci tiahli hore. Lebo tak sa to naučili od Pána Ježiša Krista, ktorého prišli zvestovať. Ktorý tiež prišiel z nebies, stal sa obyčajným človekom, nám sa priblížil a tak nás postupne tiahol Otcovi nebeskému. Bratia a sestry, výzva dnešného sviatku smeruje k nám tým istým spôsobom. My totiž žijeme na, povedzme, kresťanskom Slovensku, ale pritom vidíme to a vnímame to dennodenne, že veľmi veľa ľudí konkrétne v našom okolí, v našom meste je od kresťanskej viery, vnímanej tým pravým biblickým spôsobom, veľmi vzdialených. Tak veľa uší je, ktoré potrebujú počuť správnu zvesť evanjelia. Toľko srdc okolo nás cíti, že im čosi chýba a nevedia pochopiť, že je to Božia láska, Božia dobrotivosť. A že práve toto by bol ten posledný kúsok skladačky, ktorá by ich šťastiu a pokoju dala pocit ucelenosti, že konečne to je tak, ako to má byť. Ale kým tú Božiu lásku nepoznajú a nešíria, stále im čosi chýba, čosi ich omíňa a oni nevedia, čo to je. Je toľko srdc zaťažených hriechom, a to v mnohorakej podobe. Ale keď to ani nepoznajú, neuznajú, že ja mám problém s niečím, čo je zlé, tak sa z toho nevedia liečiť. A pre nás ten dnešný sviatok je veľkou výzvou tým ľuďom, čo treba v pokore a zrozumiteľným spôsobom zvestovať. Na prvom mieste pokora. Lebo tá pokora je na mieste nielen vo vzťahu k Pánu Bohu, ale aj vo vzťahu k blížnym. Opäť, Pán Ježiš Kristus je toho príkladom. Spomeňme na proroka Izaiáša, ten už to dopredu predpovedal. O Božom služobníkovi, ktorý pokorne trpel, ani len ústa neotvoril. Išiel ako ovca pred svojich strihačov. Baránok Boží obetovaný. On sa naozaj obetoval v hlbokej pokore, aby nás zachránil. A vďaka tomu sa stal mostom Otcovi nebeskému. Aby sme vôbec mohli pomyslieť na nebo. A takisto pokora Cyrila a Metoda im nebránila vycestovať do pre nich možno barbarských končín neznámej zeme na severe a hovoriť ľuďom, ktorí možno neboli tak vzdelaní, neboli na takej vysokej kultúrnej úrovni, hovoriť im slovo evanjelia. A práve to evanjelium našich predkov pozdvihovalo v inej kvalite života. Ak teda chceme dnešným ľuďom priniesť slovo Božie, nemôžeme to robiť panovačným spôsobom, vyvyšovaním sa nad nich, poukazovaním, my sme lepší ako vy, preto nás musíte počúvať. No nemusia. Nemusia. Ale bude dobre, ak nás budú chcieť počúvať. Pretože ich zaujímame svojou láskavosťou. Tým, že sa nebudeme vyvyšovať na nich, ale povieme, vieš čo, ja zápasím s podobnými problémami ako ty, len mám riešenie. Ja mám podobné trápenie ako ty, ale mám pomoc. Ja mám veľmi vážne otázky, ktoré sú totožné s tvojimi, čo so mnou bude, ale ja hľadám a nachádzam odpovede. Pri dnešných ľuďoch, ktorí majú radi slobodu a vlastný názor a majú na to právo, obstojíme len s pokorou, úprimnosťou a láskou. Láskou, v akej sa Boh sklonil zo svojho majestátu k biedným Izraelcom kedysi za Mojžiša, o 1000 rokov neskôr cez Ježiša a potom cez apoštolov počuť do tých 12 až do tých dnešných apoštolov vždy znovu a znovu ďalšej generácii ľudí. Posolstvo dnešného príbehu zo starej zmluvy je teda veľmi obsažné. Vidíme, že tá zvesť platí dodnes. Tak často to prizvukujem, práve preto verím Bibliu.
lebo jej zvesti sú 3000, 2000 rokov stále aktuálne. Pán Boh, ktorého stretávame v tomto Božom slove, je ten istý, ktorého raz stretneme po večnosť. V jeho sláve, v jeho majestáte, v jeho dokonalej svetosti. Je to ten istý Boh, ktorý nenávidí hriech, neznáša neprávosti, ale nesmierne miluje hriešného človeka. Preto nás v tej hriešnosti chce očistiť. Vštepiť nám dobré hodnoty. Preto neváhajme a nechajme sa evanjelium osloviť. Radi počúvajme to zvestované slovo o Kristovi. Či už je tu na kazateľnici, či dneska moderným spôsobom niekde pri prístrojoch s médiami, alebo keď ho sami otvárame a čítame. Čítajme to slovo, ktoré na začiatku už Mojžiš mal zaznačiť najprv na kameň, potom aj na pergamen, ktoré neskôr roznášali apoštolovia, aby ho mohli vierozvestovia Cyril a Metod doniesť k nám preložené do našej reči. Vyučujme sa v tomto slove, aby sme aj my mohli druhých vyučovať. Máme predsa deti, máme vnúčatá, ak nie to, tak máme susedov, máme kolegov, máme priateľov, ľudí, s ktorými žijeme v jednom meste, v jednej ulici, a tí všetci potrebujú počuť zvesť evanjelia. Vyučujme, ako sme my boli vyučovaní. Lebo tým sa aj u nás šírila misia, že Cyril a Metod najprv vyučili skupinu mladých ľudí, ktorí ďalej hovorili tieto zvesti, aby sa pravda evanjelia šírila rýchlejšie. Som vďačný Pánu Bohu za skúsenosť posledných 4 dní, keď sme čosi také zažívali aj u nás v Spore, pri detskom tábore, kde niekoľko mladých ľudí spomedzi tých, ktorí boli v posledných rokoch vyučovaní na konfirmácii, už nám, farárom, pomáhalo venovať sa tým najmenším. Takto spoločnými silami, starší, mladší, najmladší, môžeme byť apoštolmi a misionármi, lebo svet to potrebuje a nás to potrebuje Boh. A evanjelium bude aj dnes zachraňovať, aj ku časnému požehnaniu, aj k večnému životu. Kiež by tak bolo na každý jeden deň nášho života. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože, za to, že sa prihováraš ku každému z nás takým jazykom a takým spôsobom, ako tomu rozumieme. Ďakujeme Ti za to, že v našej rodnej reči smieme mať zvestované evanjelium. Smieme mať preloženú Bibliu. Môžeme konať vyučovanie v školách aj v cirkvi. Ďakujeme Ti za to, že navyše dokážeš ku každému z nás nájsť ten najúčinnejší prístup, aby si nás zachránil, privedol k poznaniu pravdy a spasenia. Odpusť nám prosíme, že napriek Tvojej snahe sa my často zoprieme Tvojej vôli. Nie vždy sme poddajní prijatiu, nie vždy sme ochotní nasledovať ťa v poslušnosti. Pomôž nám, prosíme, v pokore pochopiť, aké je naše správne postavenie voči Tebe aj voči ľuďom. Pomôž nám pravdivo vnímať našu hriešnosť, ale dávaj nám aj svoju lásku a odpustenie, aby sme moc hriechu prekonávali. Daj, aby sa Tvoje evanjelium zvestovalo po celom svete a aj my túžime byť jeho zvestovateľmi. Požehnaj misionárov vo všetkých krajinách. Zvlášť prosíme za ľudí, ktorých posielaš do krajín, kde nie je sloboda vyznania, kde zažívajú vážne a ťažké chvíle, útoky a nebezpečenstvo. Ochraňuj týchto svojich pracovníkov, aby zvesť Tvojho evanjelia aj tam mohla spôsobiť zmeny. Žehnaj všetkých, ktorí Tvojmu slovu slúžia. Žehnaj svoje slovo, aby zachraňovalo čím viacerých. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše,
ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, na večné veky požehnaného. Amen.